Dostan ti, dostan nepriznám. Keby to viac bolelo, tak vieš. A to nemôže zase viacej boleť, vieš. Nemôžem ho dať sem? Na dlani. To tam preplazíš. Pochod? Hej. To nevíde. Do toho tabletu. To by bolo dobré. Do vrchu myslíš, že keď budem bežať, že ma neuvidia? Musíš opäť za tie gumy a potom sa tam už Pod tým preplazíš. vrchom. Počkaj, kde je tá vlajka? Teraz som zavesila henta po to chodí. Pod tým vrchom. Aj taký máte koniec, tak? Ako? Tam to má kedy dať, ja na ňo nevidím, keď tam bežím. Tam to je voľný priestor, že aj oni, od nás sa dá. Tak Ty tu ale dáš zase tam? ste to mali bližšie, no. Nemáš Vidíte, budete to mať natočené, ako to tu vadíme. A ja, že miestný vybehnem. Prečo to ty umiestňuješ? Takže čo ja viem, tak... Čo ja viem, povedali sme ti, daj to dole a ty to ideš hore dať. Tak to umiestnite, to musia rozhodovať. Poďme si zase do na teba, tu máš. Ale Utekaj dole, niečo trafím. Tak sa dohralo? Zašiel čas? Čiže sa dohralo? Zašiel čas, ne? Pojď nás na. Daj ti. No ma necítil. Počkaj, ale... Čo ti jebe? Ale veď ja nemám problém prísť, že vtedy som... Ja som ťa trafil do ruky, a ty si tam ležal. Tento zásah chvíľu, že máš rozprskané všetko. Ale to som fakt Tak čas vypršal. Došiel čas, 2-2. Idem ešte jeden. Čas už, no. Dajme ešte jeden. To nie, my už musíme zdať do výšku. Poďte. Oni už idú domov, že ako my ostaneme tam. Dobre, tak Mne to zostane tie guličky potom 12 keď treba. Áno, teraz sme boli 2-4. Tak ide čo? tak ideme 2-3. A my sme traja ostali. A ja som donesol 11 písenka. Dobre, len kto si ich berie, tak sa vyrovnajte s ním. Aj vidieť, oni idú dole. Ty s tým radlerom teda. Ale nemyslím seba.